Som Štefán Baňák. Narodil som sa 1938, 11. septembra vo Veľkom Blahove. Teraz žijem v Dunajskej Strede. Som muzikant odkedy viem, rozum stále hraje. Dobre som povedal. Muzikantskej rodiny pochádzam. Moji obidva starí otcovia boli primáši. Môj otec bol ako kontráž v otcovej kapele. Ale oni boli z jednej strany, otcovej strany, takí dedinskí muzikanti. Chodievali na svadby, na hody, potom na narodeniny a takto. Tu nám v okrese boli veľmi známi. Ale ten druhý, môj starý otec, koho som nepoznal, nakoľko 1929 zomrel, ten bol veľmi slávny muzikant. Robil ako dvorský muzikant u grófov a takto. Len počul som, že veľmi slávny bol a veľmi dobrý muzikant bol. Dokonca si nechal veľmi dobré husle a povedal mojej, ale babku som poznal, povedal mojej babke, že nech tomuto dá, kto bude muzikant z jej rodiny. Bohužiaľ, jeho synovia neboli, to bola vynikajúca rodina, že traja boli stolári a nebol ani jeden muzikant. Tak jediné, ja som bol z toho potom ako vnúk, že tie husle by patrili mne. Vždycky som plakal za to už v maličke, jak som bol maličký, aby ona ma nemala na to prostru, ale bola zabalená do všelijakej handry, ona skovávala to, lebo veľmi mala rád môjho starého otca. No uvidíš, moje synko, bude to tvoje a takto. No a bohužiaľ nebolo moje, lebo cez válku prišiel jeden Nemec donútra k nám, my sme s ním rozprávali. Niektorý tam začal hľadať tomto, vybral mu ho z husle, odniesol to preč. Tak som ja zostal bez husle. To je muzikánska rodina, teda. A víte, jak je to? Od mojho brata syn je najlepší klarinetista na Slovensku. Čo tam hral teraz klarinet. Od Cigánskych diablov, ten Ernest, to je od mojej sestry syn. Ten Ernest Šárközi. To je najlepší cymbalista, to víte, v tomto, na Slovensku. No aj tu, aj v Bratislave boja, totiž Budapešti boja od neho. No a čo mám povedať? Tam je Picúr, jaký je huslista. Tak, a tam je od mojej sestry, ako Ernest brat, výborná speváčka, klavírista Patkolová. Ináč vystupuje stále tu s nami na Výhaľovej slávnosti. Potom tam je jeho sestra tiež, teraz má malé, ale učí na konzervatórie. Tak od syna, zase od Lili matka, učí tu na slovenskej škole hudbu. Jeho manžel je klavírista. Tak bár díváte, to je všetko Baňáková família, čo tu na... A keď není ani família, tak potom od tej famílie odišiel ako muzikant. Odtiaľ viete. Od Dunajskej Stredy. A to tu môžem vám povedať, že v posledných rokoch, tak počítam 20 rokov, to bola veľmi veľká úroda v Dunajskej Strede. A ja som od malička chcel byť muzikantov. Ja som všade bol, už, jak vím, môj rozum, odkedy vím, všade bol tam, kde hrali.
Ja som, a niekedy tam boli takí, že nechali, jak bol bál nejaký aj na dediny, tam nemohli ísť decko donútra, niečo vyhodili. A ja som tam vždycky išiel, stále som pri muzikantov, stále. Potom som prišiel sem do Dunajskej Stredy a tu boli v kaviárniach dobrí muzikanti, hrali sa. Ja som aj cez zimu. Tam stál pri okne, niekedy znuzol som, ale vypočúval som ich. Potom som niekedy dostal donútra, tak do rohu, chytili ma a vyrazili ma. Jeden mi hovoril, tedy už bol na mňa nahnevaný, že stále sa tam stojím, vyrazil ma. A ja som mu, nevím, odkiaľ by prišiel do mne, že hovorím, počkajte, hovorím, budete ešte môj kabát zobrať zo mňa dole. Ešte uvidíte, hovorí. Predstavte si, stalo sa to. Potom sme prišli sem do Dunajskej Stredy bývať a také šťastie som mal, že do Dunajskej Stredy sa vrátil jeden slávny muzikant, čo v Budapešti hral s najlepšími kapelami. On bol ako druhý huslista, ale najlepšíma hral, čo boli v Budapešti. On už išiel do dôchodku, prišiel sem, lebo pochádza z Dunajskej, tak prišiel sem. A tu začal učiť chlapcov. Tak ja som nebýval naproti. Matka mi tam dala dohovor, ja s ňou, aby som u ňou chodil. Od toho človeka som naučil všetko. Tú cigánsku muziku, všetko, od začiatku až do konca, že jak sa to robí, všetko mi naučil. Potom on nepoznal noty, víte, a predsa bol stupnice, všetko, huslové sóla, on všetko hral. No ale skôr nepoznal noty, tak čo som mal robiť, ja som chcel aj to byť, aby som vedel aj noty čítať. Tak tu nebola škola, jak teraz, že v každom okrese alebo v každej dedine je škola. To bolo zo začiatku 50. roku. Tak mi dali zapísať do Bratislavy, do hudobnej školy. Chodil som tam 2-krát týždni, utorok a piatok. Začal som potom, pritom ešte chodil som aj tomu Romovi a potom ešte do Bratislavy ako znócom v hudobnej škole. Tak som vychodil v hudobnú školu, už som začala aj do konzervatória, čo na to. Môj otec sa ochorel, ale tak ťažko, že nevedel chodiť. Tak ja som bol najstarší, potom tí moji otcovi kamarádi a takto, a tí lepší muzikanti videli na mňa, že ja veľmi chcem hrať aj. Možná, že som ja neviem, ale možno uznali ma nejako, no. Potom zobrali ma do kapely, aby sme mali čo, víte, na žitie, lebo nemali sme nič. Tak ja som, potom prestal som chodiť do tohoto, do konzervatórium. Rok som chodil, potom nemal ani peniaze neboli a musel som na rodinu zarábať. Takže, ale učiť som stále učil od toho, aj noty som trénoval, všetko. Takže potom prišla vojna, musel som ísť na vojnu. No a čo daj Bože, raz, už druhý mesiac som bol ako v Lešanoch som slúžil pri Prahe, ako na Sázavie. No a tam, čo daj Bože, tam prišla tam vojenská hudba, moje sústredenie v Lešanoch, tam, v tých kasárniach, kde som ja bol. A
A ja som trénoval vždycky, ak som mal takto málo chvíľu som mal nástroj v ruke. A tí vojáci, čo z vojenskej hudby tam prechádzali a prišli tam ma vypočuť. Víte? Začali ma skúšať. Oni, toto zahraj. Som hovoril, počkaj, povieme to dirigentovi, akurát potrebujeme jedného úslistu, ako do vojenského umeleckého súboru. No, na druhý deň ma tam zavolal dirigent. Dal mi zahrať z nót, zahral som, stupnice mi dával, všetko som urobil. Predstav sa, za 2 mesiace som bol v Prahe vo vojenskom umeleckom súbore. On ma zobrali, lebo potom už som dozvedel, že chcel urobiť ľudovku, ten dirigent, a myslel so mnou aj na to, že v tej ľudovke ja budem hrať. Takže som koľko, 4 mesiace, tak 20 mesiacov som bol v vojenskej hudbe v Prahe. Potom prišiel som domov a ani šaty, nič, nevedel som začať. Lebo ja som osídlil, víte, čo som mal doma, neveľa šaty, to vám poviem. To neboli mi dobré a nemohol som ísť ani hrať nikde. Som vypožičal peniaze, kúpil som si sebe tento šaty, ako na večerné. A potom ma zobrali sem, tu nedaleko je jeden veľký hotel, tu bol, teraz zbúrali to a zobrali ma tam hrať ako ambulantne. Ale pritom sa muselo robiť, víte. Tak ten vedúci mi dal aj robotu, no tak ja som tam potom hral 3 dní, ale som už bol ženatý, už mal som dceru. No a musel som, tak robil som aj hral. Nebolo to špatne, lebo od dve strany mi prišli peniaze, ale tá muzika mi, víte, vždycky bolo proste, že ja musím to niekde urobiť niečo. A čo daj Bože, tu bola skúška ako pre mimovolaných muzikantov. A my sme sa tam dali našich chlapčatí v mojich rokoch, čo sme tí už poznali noty, všetko, čo so mnou hrali, tak sme nacvičili rapsódiu od Franza Liszta, druhú rapsódiu, maďarskú rapsódiu od Franza Liszta. A tedy chodili nelen z okresu nejaké muzikanty, ale z Bratislave. Aj bol tu dirigent z Novej Cény, Macháček. No a tam vypočul nás, no keď videl, že čo hrajeme, ne? Chlapci, čo tu vy hľadáte? A jak to? Ja som mu povedal, o čo sa jedná, začal ma skúšať. Čo mi povedal, všetko som vedel. Daj mi not napísať, hrať, hral som aj not, stupnice, tercia, všetko ma vypočul. A hovorí nám trom z kapely. Chlapci, vy ma napísal naše adresy, tento. Ja som myslel, že z toho už nič nebude. To bolo asi koncom januára. Na Veľkú noc mi nám prišiel papier, aby sme sa dostavili na Slovkoncert. Zobrali nás na skúšku, urobili sme štátne skúšky a hrali sme ako hudobníci z povolania. No ale medzi tým ja som robil v súbore, v Žitnoostrovskom súbore, aj cez to, čo som hral v tú kaviárne, ja som ešte tam robil s tou kapelou v Žitnoostrovskom súbore aj doteraz. Tam patrím. No a ľudia ma majú rád, dokonca ma vyznamenal maďarský prezident a som uznaný slovenský ministerstvo kultúry mi dal
dal tie vyznamenanie ako v maďarčine, jak sa to volá, Nívo vyznamenanie, že neviem, jak sa to hovorí po slovensky. Nívo. Do zahraničia som dostal 1970. A to bolo tak, že na tom koncerte dostali od Fínska, že by chceli mať cigánsky súbor, taký spevácky, tanečníci a muzikantsky. Tak oni mysleli na mňa na slov koncerte a ja aby som to spravil. Dali mi na to 3 mesiace, aby som postavil toto. Ja som aj postavil. Išlo o ľudí s profesionálnymi ľuďmi, to mohlo urobiť, tak nemohlo to byť viacej ako 3 mesiace. No tak sme začali 3 speváčkami a 7 muzikantov. A medzi tých muzikantov boli 2 takí, čo aj tančili. Cigánske tance. Takže 3 mesiace sme to nacvičovali, potom prišiel agent z Helsinky a vypočul nás. Na prvý pohľad ja som zavolal aj pre ten tanec choreográfa, ktorý nám pomohol. Tak hneď bol spokojný. A potom to bolo v máji a v auguste sme už 1970 sme išli 1. augusta do zahraničia, do Fínska. Bolo tam taký veľký orchester, už tam bola cigánsky gypsy show, tak to môžete predstaviť. Aj na uliciach boli sme, ako na filmoch nás táčali, na scéne a takto. Veľmi, a v najväčších hoteloch sme vystupovali. Každý mesiac inom meste a najlepších hoteloch. No, mali sme veľký úspech. Stále plní lokály, hotely, stále plní. Potom sme vystupovali aj po obede, ako v kultúrne alebo v divadle sme vystupovali. Takže mali sme veľký úspech, takže sme absolvovali ten rok. Tedy nás chceli, aby sme aby zostali tam ešte na pol roka. My sme tam nedostali, lebo už trochu, každý mal deti, rodinu doma, už nám chýbala rodina. Hovorím, ideme domov a prídeme naspäť. Takže 3 mesiace sme boli doma, potom išli sme zase na 9 mesiacov naspäť. Bolo to veľký úspech a veľké uznanie nám do Fínska. No a potom som prišiel domov z Fínska na takú veľkú kapelu ako to. Ja ešte som nepovedal, že robili sme program ako 3 speváčky a jedna spievala, okolo toho tančili tí 2 chlapci a ešte 2 a tam zobrávali mikrofón od jeden druhého. A to bol naozaj jeden vynikajúci program. No a ešte chcem povedať, keď sme už prišli domov, tak nikde nás nevedeli zamestnať 10 ľudí, tak to súbor rozišiel. Ne? Potom som išiel do Rakúska. No, v Rakúsku sme hrali tu v Burgenlande, ale tam sú tí, čo majú víno, tie vinohrady a takto, tí majú lokály, to je jej. A tam tí to nemajú tak cít, to sú sedlácké ľudia, víte.
A pozvali nás tam hrať a tedy sa to nedalo v komunistickej režime, že každý deň prídete domov, ačkoliv sme mohli prísť, lebo není to ďaleko, museli sme tam prespávať. Ale tým sedlákom to nešlo do hlavy, že my celý deň tam vyvalujeme a len večer vystupujeme, víte. Bolo dohodnuté obed, večera, obed nám nechceli dať, lebo nerobíte nič a takto. Potom boli tie búrky a všetko a nejako sme ten človek, čo to bol vedúci, bol mizerne špatný človek, tak raz sme sa všetkým pohádali a išli sme na agentúru do Viedni, že my chceme prísť alebo on nech príde tam a urobí poriadok s ním, alebo potom prídeme my domov. No tak išli sme tam a rozprávali sme, o čo on chcel s nami prísť tam, že s ním zatočí. No ale v tom dobe prišiel jeden telefon. Je ma začal rozprávať. V telefóne ja sa rozprával tam dosť veľa. A nakoniec tam vypočujem, víš čo? Ja som vtedy vedel po nemecky. No a hovorí, víš čo? Ja tu mám jedného a dobre vyzerá, hovorí. Aj dobre vyzerá, ja ti toho pošlem tam. A naraz položí telefón a hovorí, počúvajte, pán Baňák, tu Raimund Teáteru, to je operetné divadlo vo Viedni. Teraz mi volá riaditeľ, že tam teraz robia Čardášovú princeznu a bude tam vystupovať Marika Rök, to je slávna, v 40. rokoch najslávnejšia herečka Marika Rök. By ste tam mali ísť ako na konkurs. No, hovorím, že už tam boli, hovorí, 8, Marike sa to nepáčilo, že Rök Marike sa to nepáčilo. Len ten mohol ísť, čo Marika hovorila, tá herečka, že no to je dobre. Hovorím, tak príďte s huslama, choďte na Raimund Teátru zajtra ráno na 10 hodinu. A hovorím sám, a jak to bude vypadať, hovorím, podobnou není, tak to je na sucho, hovorím. Hovorím, tak seberte aj cymbalistu. No a na druhý ráno sme tam išli. Boli tam už všetci ľudia tam, tí herci, tanečníci, speváci, ne? Tam sme stáli, že jeden Maďar tam, počúval som, že maďarsky rozpráva, hovorím, jak to je tu na. Hovorím, neboj sa nič, bude to volať. A naraz vybalil som husle, ja som ešte na pódiu nebol nikto, len každý tam fajčil a ten. Ja som začal tam trénovať na husle a všetko. A naraz mi zakričí tam dirigent. Hej, her primáš, príďte sem. Poďte sem. Idem tam, vyberem mi noty, hovorí, zahrajte. Zahral som mu. Ešte jedno mi vybral. To som zahral. Človeče, vy ste cigánsky muzikant, rómsky muzikant. Hovorím, áno. No, málo cigánov tak číta noty, ako vy. No, u mňa ste už dobrí. Ja vás zeberem. Čo bude povedať Marika? Tá ešte tam nebola. Tak som vyšiel naspäť. A naraz príde jedna pani, taký veľký klobúk, mala, veľmi, každý sa tam pokláňával jej. Hovorím, asi táto bude to. On hovorí, ten Maďar mi hovorí, to je to, hovorí, že tá pani. Tak dobre. Ja som išiel zase na ten nervózny som bol, išiel som hore zase na pódiu,
a začal som tam cvičiť. A naraz ona tam dobehne, už vyzlietá, začala trénovať, viete. Tančila ona všetko a začala trénovať. Ja tam hrajem a hovorí mi, vy ste ten primáš a maďarsky mi hovorí, čo má byť, čo vás poslal agentúra. Hovorím, áno, ja som. No gyere ide, hovorí, poď sem. Hovorím, zahraj mi, hej cigán, ten jó cigán, víte, tento. Mám tam ukázať, kedy. Tento piesa. Zahral som jej, díval na mňa. A na mňa prišiel taký úsmev, víte, že... A hovorím, teraz zahraj čárdáš. Zahral som čárdáš. Chytil mi za ruky. No čo chce? A začal ma ťahať. A hovorím, no teraz ma zebere k dveri a vyrazím sa od dveri. Ja som myslel. Ale keď začal behať hore, víte, ne dole, ale hore na poschode, hovorím, ne, to je ona. Išli sme hore a chytila mi ruky. Direktorovi, ne, razil do direktovej izby, hovorím, teho to zeberte, ten je ten pravý, hovorí, teho potrebujem. No a neď ma zobrali, ne, za mesiac som začal, bol som tam 5 rokov. Divadla aj s kapelou. Ale nelen tam sme vystupovali, potom sme chodili do Nemecka, v Mnichove, v Berlíne sme boli. Potom sa, jak rád divadle, tak už prišlo to samo. Naraz príde tam jeden po vystupovaní, jeden tiež agent, hovorí, chlapci, nemohli by ste, kedy máte voľno? Hovorí, nemohli by ste prísť na Operbál hrať. Hovorí vám, čo tam budeme robiť. Hovorí, najprv budete, prídu do sálu, tam budete privítať muzikou ľudí a potom, jak už každý bude tam, tak budete, tam je do vinárne, lebo dole bolo také vinárne, tam pili šampanské a takto, a my sme tam vyhrávali. Odtiaľ potom sme sa dostali do tohoto. To bol len jedenkrát. Odtiaľ sme potom prišli do Hofburgu, kde každý rokom na Silvestra hrali na Kaiserbále. 19 rokov som bol, každý Silvester na Kaiserbále. Predstavte sa. Aj Bihari tam hrával niekedy. Potom som prišiel ako do dôchodku a ja som bol taký človek, víte, že ja sa nevím sedieť len doma a teraz budem tak čakať, kedy zomrem. No, ale ja som urobil s chlapcama občianske združenie rómskych muzikantov v okrese Dunajská Streda. No s čím začať? Tak sme začali s tým, že tu bývalo, prvýkrát bol
1964 prvýkrát Bihariovie slávnosti, že Bihari tu narodila takto. Tam som už hral. Ja už vtedy som už hral na tej slávnosti taktiež. Boli tu z Maďarska a všetko. No a robil som tam dotiaľ, kým som nešiel do zahraničia. No ale keď som mohol, tak vždycky som prišiel, keď som hral v Rakúsku, sem pozrieť na to, že keď je bolo, vždycky v septembri to bolo, keď to mohol urobiť, tak som prišiel domov. Ale začalo to už ne tak byť, ako to vtedy sme my. Najprv, jak začali taneční muzikanti a všelijaké citúry a všetko. Ja uznám všetko, všelijakú muziku mám rád, keď je to dobré, víte. No ale do Bihari sa to nepasovalo. To pasovalo to, čo sme my robili tedy tam. To bola tá muzika, čo robil Bihari v kaviárniach a na veľkých vystúpeniach. My to sme chceli, ale len cigánska muzika. Ne všelijaké gitary a orgány a takto. Tak sme to začali robiť. Začali sme to vo Veľkom Blahovu. Chceli sme vynechať z toho Veľké Blahovo. Ale tá pani primátorka nejako nám zle nám urobil. Raz boli v kostole, bo už predtým prvý, jak sme mali, tak prvý bol v kostole, sme urobili, tiež bolo Veľkom Blahove taký ekonomická omša a tam sme hrali, bol tam veľvyslanec z Maďarska a odpýtal sa, tak sme rozprávali ešte vonku, že pán Baňaka, jak ďalej. Hovorím, na druhý rok dám urobiť sochu, hovorím, pánu Bihoriovi tu v Blahove. A jeden tam taký sedlák tam začal do mňa vrtať, že čo chceš ty, hovoril, čo chceš ty, čo myslíš, to len tak, že ty vymyslíš, hovoril, že bude to socha, ty práve budeš to urobiť. Daj pokoj, neblázne hlavu tu pánovi veľvyslancovi. Ja som utichol a ja som mu ukázal, že na druhý rok tam bola socha. Ale ne v Veľkom Blahove, ale dal som to do Dunajskej stredy. Lebo Veľké Blahovo je malá dedina, kde by sa strčili do kúta, a to je Dunajské strede, nám primátor dá najlepšie miesto tu v meste. Potom zatím sme urobili pútnické mesto z Dunajska pre rómskych muzikantov celej Európy. Chodia aj tam, keď prídu sem súbory, tak prídu tam v Biharimu. Potom sme urobili Bihariov súbor Bihariho. A každý rok niečo, čo bolo, čo išlo o Bihariho. Lebo to vám chcem povedať, že Bihari nebol bárkdo. Keď vezmeme všade, keď jediný Bihari, čo tú cigánsku muziku má spoločného, tak jediný ten Bihari bol, čo aj skladateľ bol, aj veľký muzikant.
Takže ten človek bol to náš kráľ, tak povedať. No a bohužiaľ, málo Romovcov vie o to. Teraz, čo už my sme sa začali do toho, viete, vrtať, tak už viacej ľudí to vie. 64 bol prvý. A dotiaľ som tam chodil vystúpil so súborom žitnostovským, čo stále robilo to okres Dunajská Streda. Potom v 90. roku už tam som tiež išiel, lebo už také malé decka vystúpali ako Picúr. Ja som išiel do dôchodku 2003. To bolo dotiaľ, to už 13 rokov nič nebolo. Preto sme to začali zase znova robiť. Tento je tak starý, ten verbung, to už každý rokem začneme s druhým verbungom, lebo ja otvorím koncert a vždycky s čím máte začať, s Biharím, ne? Tak minulý rok som hral toto a boli veľmi veľa kapely, museli sme to spraviť, veľmi veľa muzikantov, čo to už nepoznalo. Tých mladších už ich nepoznali. Tak ja som im hovoril, za 4 hodín bolo hotové, sme spravili. To vám musí každý vedieť, že tentokrát tu bolo Maďarsko. A tedy bolo Maďarsko, keď Bihari tu existoval. Odišiel do Maďarska a tu väčšinu svojej slávy, čo urobil, to urobil v Maďarsku. Aj tam zomrel, víte. Takže nemohli sme obísť, že do toho namiešame Maďarsko. Tak ja som si myslel, že idem na ministerstvo kultúry do Maďarska. Najprv som tam zavolal, dali mi termín a išiel som na ministerstvo kultúry. A tam som porozprával, že čo chcem robiť a že potreboval by som aj ich pomoc do toho, nakoľko my do toho toľko peniaze nemáme. A tých veľkých umelcov, čo my sme predstavovali, pozvať. Oni so mnou súhlasili a povedal som, nech poviem, čo chcem. Tak tam je tiež Bihariový súbor a veľmi dobrým primášem. Tak sme tak prvýkrát pozvali ten súbor sem, ten Bihariov súbor a spolu sme, ako teraz ste videli, sme vystúpili s nimi. Na druhý rok zase oni povedali, že nech sa prihlásim. Potom z člennej kapely prišli sem, toľko vypočítali, že s nami koľko by bolo mestilo na tom pódiu, tu v Dunajskej Strede. A prišli 100-členná kapela, 30 ľudí z 100-člennej kapely a odtiaľ z Dunajskej Stredy, asi 20 my. A ešte dodali spevákov a všetko. Aj v Bratislave uznali, že to je dobrý nápad a sme dobre to robili a boli s nami spokojní. Potom sme pozvali, tak napríklad ako aj z Košic, Romatán,
potom sme pozvali, urobili 30-člennú kapelu spolu s cigánskymi diablama. A potom zase z Maďarska, akurát tento rok sme začali, lebo bolo to už 10. tak jubiliálne to bolo, chceli sme veľmi veľký robiť, ale vždycky bolo také podobne, ale každý hovorí, že tento bol najlepší. No tak na to, tú Bangu Margit, čo tam bola, tá, čo prvýkrát vystúpala, najslávnejšia cigánska speváčka na celom svete. A na to my sme nemali peniaze, to je 2000 eur, keď pozvete ju spievať. A je to moja kamarátka, miliókrát som doprovádzal, ako v telke, a tu sme boli, ešte keď nebola tak slávna, tu sme chodili po dedinách ako na vystúpenie. No a teraz dostala Košutovú cenu, tak teraz už je na veľkom, na bar Gdono. No a my sme ju 9 rokov nevedeli pozvať sem. Tak zase som išiel, tedy som neišiel do Budapešti, ale tu som hral nejaký banket, 8 kilometrov nejaký ranče tu, a tam bol maďarský veľvyslanec. A ten ma veľmi dobre pozná a pozval som ho na Bierovú slávnosť. Hovorí, Pišta, a tak mu povedal, náhodou všetko kvape, máte na všetko, nechýba tam nikto. Prečo nepozvete, hovoríte, Bangu Margit? No dovol, hovorím, táto my nemáme peniaze, hovorí. Jak to? A hovorím, na to dostali sme 3500 eur, z toho nemôžete, tak 2000 pre Bangu Margit, kde sú ostatní? A víš čo, hovorí, ja ti ten Bangu Margita pozvem a zaplatíme mi to. A pozvali ho. Üzenek majd néked 1000 könyvben égő, síró nóta mellett, bánatos szívemmel, csendes zokogással, én átfonom a lelket. Hangtalan szavakkal sírok át, hogy engem úgy összetört a bánat, és hozzám a vágyat, ura hajnal, tájt csak haldokolni járnak. Mit is mondjak néked, ami szép volt benned, semmi nincs már nékem, de talán az a nóta, amit neked írtam a bánatos szívem. Mert én a világok közt csak a koszorúnak a bús illatát érzem. Hát jobb így messze tőled, őszben fájó lélek. Én nem üzenek néked.
cigány vagyok árok partján. Születtem. Egy csillag sem ragyogott én felettem. Rongyruhám, sátor az én pavotám. Kis hírcebű cigányasszony az anyám. Falu végén ütöttem egy sátorfát, hát körülülte a sok cigány az alján. Mert a síromra ne boruljon senki sem, mert oda lent már nem fog fájni semmi sem. Én kimegyek a temetőbe pihenni, és ott fogok én a rózsámmal beszélni. Mert azt mondják, hogy ott is van egy új élet, hát én ott sem fogok más szeretni, csak téged. Azt mondják, hogy ott is van egy új élet. Én ott sem fogok mást szeretni, csak téged. Kalapomnál piros rózsa, babám, tőled kaptam. A szívemet, a lelkemet, érte, oda adtam. De szív nélkül, szív nélkül nem érdemes élni. Hát felmegyek az Úristenhez egy új szívet élni. De szív nélkül, szív nélkül nem érdemes élni. Felmegyek az Úristenhez egy új szívet élni. Visszaadtad a szívemet, nem ösmertem rád. Összetörted, összezúztad, kínoztad halálra. Mert nem tudok én ilyen szívvel élni. Hát felmegyek az Úristenhez egy új szívet élni. Nem tudok én beteg szívvel élni. Hát felmegyek az Úristenhez egy új szívet élni. Nem tudok én ilyen szívvel élni. Elmegyek az Úristenhez egy új szívet élni. Nem tudok én beteg szívvel élni. Elmegyek az Úristenhez egy új szívet kérni. Práva rómska hudba je, napríklad musíme to rozdeliť na to, že rómska muzika je v Maďarsku, na Slovensku a v Rumunsku.
to, čo spočítať do toho, aj Bulharsko môžeme napočítať do toho, ale to je druhý štýl. Každý národ má svoj štýl muziky. A my, teraz môžem vám rozprávať o maďarskej ľudovej muziky. Maďarskú muziku vytvoril Bihari. Ten bol v tom najlepší, a niekedy tí špatní ľudia niekedy hovoria, že Bihari nevedel hrať. Tak čo Bihari hrá, alebo urobil na jeho skladby, keby nevedel hrať, tak takú skladbu neurobí v živote nikto. Aj tie prstoklady a všetko a tá muzika, však ja vám zahrajem jeden verbung do toho, že jaká technika a všetko, vyspelosť, čo tam je, tak taký človek to neví urobiť, kto nevie hrať. A rómska muzika není písaná muzika. Oni si Rómovia viacej žijú odtiaľ, z ucha a zo srdce. Ten vám zahraje napríklad jeden príjimáš, zahraje jeden Hallgató a keď za 10 minút mu povíte, aby zahral zase toto isté, to nebude toto. To už druhý, a vždycky lepšie a lepšie. Nakoniec urobí variáciu, to je v jazzu. Urobí nejakú variáciu na nejakú tému. Minule som bol mladýma chlapcama v Budapešti, chceli ten štýl odzebrať. Tak som ich zebral na najlepšiemu a ten môj kamarád. Boli tam piatí, sedeli, učili jednu variáciu. A medzi tými bola prestávka, no hovorí, tak teraz robte to tam, tému chlapcovi. Polovicu zo začiatek urobil, a viacej nevedel. Hovorí, tak čo, do Boha, jak to bolo? A on nevedel, čo učil. Naozaj, on nevedel. Hovorím, ja som rozprával s jeho matkou a hovorím, že pišti. Hovorím, nepamätáš, čo to bolo, jak som to robil. A predstavte, ja som rozprával, tam mám uši, hovorím, tak to bolo. Ja máš pravdu, hovorím. On nevedel, čo je. Lebo vždycky urobí druhý a dobrý. Napríklad na čo nejakú tému hrajeme, takú rýchlu čárdáš, alebo rýchly čárdáš, taký. Môžete na bárkoch ukázať na tých súlistov, cymbalista, klarinetista, huslista. Bár na nejakú ukážete na ňo a on už robí na to variáciu. Počuje harmónia, na tú harmóniu on urobí variácie. Kto to urobí, povedzte mi. To musí mať cít tej muzike a potom uši, že kde nemôže začať tam blblať. To nič není, to musí byť na akord. Čo tam chytia bráča a cymbal, bráča a basa na ten akord, keď jeden urobí napríklad jeden hámol, príde tam, tak tam musí v tej variácie byť hámol vyhraný. Tedy to není bárčo. Pani, to není bárčo. Tu naturalistickí Romi, ja im hovorím naturisti, to nepoznajú noty. Pani, tí sú tiež veľmi dobrí muzikanti. No niekedy je nejak vyvinutý technicky, alebo aj s tónmi, víte, ale kto už hraje variácie a takové, to už neviem kto. Napríklad, môžem vám ukázať, ja vám zahrajem jeden verbum, napríklad od Bihariho. Na čo hovoríme my, že niekedy cigáni
Tento piesem preto vám hrajem stále. To bola mojej milovanej manželky piesem. A ja od tej doby, čo zomrela moja manželka, som len polovičný človek. 55 rokov sme žili spolu, ale to nezabudnem nikdy. Od tej doby som sám a preto zahrajem ten piese od mojej manželky. To je taký hallgató, čo naozaj hráte Romovi, lebo to príde od srdca. Mladí hovorí, že zaplačete na to, lebo tam sú také... Aj teraz som hral tú tému, tú refrén. Jedenkrát som tak hral, podívajte sa. To je ten jeden, potom teraz podobný, nebo presne tak nevím urobiť. Vidíte, jaký rozdiel je tam. Že keď ja si aj 50 krát urobím, že stále to inakšie robím, a stále to bude dobre. Jedno, že není o to záujem. To je veľké obiecenstvo, nemá o to záujem. Druhý, naše muzikanti, a však ja som u tých mladých stále s nimi. Chodia na konzervatórium, aj na listovú akadémiu, tu najväčšiu, aj na vysokú školu. Odtiaľ z Dunajskej, ja im pomáhal, im všetkým, to môžete opýtať od každého. No ale víte, že oni, každý, bária klasický, hraje Paganiniho, všetko, čo chcete urobiť, tak mu ide. Ale tu má srdce, aj on zahraje vám tú pieseň. Má na to srdce, to sú Romovia a nikto nikto nezebere od nikto, lebo to majú v krvi aj v srdci. A majú to rád. Ale bohužiaľ není na to záujem o tej muzike. Ale je vynúdza, lepšie, už stokrát to lepšie hrajú dnešní muzikanti. Inakší kultúra je tam aj s tónom, aj s technikou, všetko.
Ja pomáham tým chlapcom, ktorí sú talenty. Ja by som, keď začal, tiež bol veľmi chudobný chlapec. A veľmi by som bol rád, keby mi niekto pomohol. A preto som tedy si dal záležať na to, že ak ja budem taký možnosť mať, že by som mi pomohol, tak im pomáham. Ja som dostal, sú tu chlapci, ktorých som dostal aj na vysokú školu. A to tak, že som im chodili do Budapešti alebo do Rakúska. Každý štvrtok im vybavil peniaze, aby dostali peniaze, aby mali na cestovné a takto. A na štúdiu všetko. A niekedy, ako hovoríte, aj na struny. Lebo báriaké struny na konzervatória nemôže hrať na korunu 50, za euro 50 na struny. Tam potrebujete, dneska stoja struny nad 100 euro. Poriadne, na čo už sa dalo naozaj hrať. Takže preto aj struny som im kúpil. Som rád, tu nás chlapci niekedy hrajú v Vídenskom filharmónie, vo Vídenskom orchestri. V Budapešti hrajú v operetnom divadle, alebo sú solisti. Napríklad teraz bude doktorát bude jeden robiť v júni. Veľkým budapešským rozhlasovým orchestrom bude absolvovať klavír. Vynikajúci klavírista. A huslisti, hovorím, aj dvaja sú, ktorí hrajú vo filharmónii vo Viedni. A po celom svete. Ale ne ľudovku. A sú jazzisti, ako boli na vysokej škole, na jazzovej tento. Aj to sú vynikajúci. A tých, čo som ja pomáhal im. A máme tu ešte jedno jubileum. Sú to 75. narodeniny znovu zakladateľa tohto podujatia a zakladateľa aj občianskeho združenia pána Baňaka. Myslím, že budete so mnou súhlasiť, že to nemôžeme nechať len tak, že treba povedať pár slov, aspoň pár slov, zaslúžil by si viac, ja si myslím, že celú knihu. Pán Baňak sa narodil zaujímavé, že sa narodil v tej istej obci ako Bihari a napríklad manželka Bihariho sa volala Eva Baňáková, to je zaujímavé tiež. A pán Baňák od malička sa venoval hudbe a prvú svoju kapelu založil ako 14-ročný. Celý svoj život pracoval alebo pôsobil ako profesionálny hudobník a bol vlastne takým vyslancom slov koncertu, pretože precestoval a reprezentoval Československo počas svojho života po mnohých krajinách Európy. Treba priznať aj to, že vystúpil napríklad v Rakúsku, v plese, v opere vo Viedni, silvestrovský cisársky ples v Hofburgu a takmer 20 rokov bol pravidelným hosťom vo vysielaniach slovenského rozhlasu, ale aj maďarského rozhlasu, určite ste ho počuli. V roku 2004 zorganizoval prvú spomienkovú slávnosť Jánoša Bihariho, a hneď rok na to sa rozhodol a urobil všetko preto, aby tu mal Jánoš Bihari aj svoj pamätník, svoju sochu, pri ktorej sa každoročne organizuje aj slávnostné kladenie vencov v Dunajskej Strede. A taktiež na podnet Ištvana Baňáka sa stala Dunajská Streda v roku 2006 medzinárodným pútnickým mestom rómskych muzikantov. Aj vďaka tomu máme každý rok možnosť tu prijať alebo vypočuť si zahraničných hosťov. Ja by som chcela ešte
Na záver môjho vstupu by som chcela ešte spomenúť, že veľmi ho obdivujem, spolupracujeme celých tých 10 rokov a ja ho veľmi obdivujem aj preto, že on sa venuje mladým talentom, chlapcom, ktorí behajú po ulici, ktorým vybavil štúdium v Budapešti, alebo im platí z peňazí občianskeho združenia, alebo vybavil podporu z Mestského úradu Dunajskej Strede za základnú umeleckú školu, alebo im prispieva na nákup nástrojov hudobných. Takže stará sa aj o mladé talenty a čo je, myslím, že veľmi dojímavé, stará sa aj o hroby so svojimi priateľmi v tomto združení, tak sa stará aj o hroby muzikantov, ktorí tu už vlastne nemajú svojich potomkov. Teraz odovzdávam slovo môjmu kolegovi. Banyák István, vagy ahogy nagyon sokan hívják, Pista bácsi számtalan fellépésen vett részt, itthon és külföldön egyaránt. 3 oldalon keresztül mondhatnám önöknek, hogy kikkel, mikor, hol énekelt, és mi mindent hajtott, követett el, de ezt most nem fogom megtenni, inkább engedjék meg, hogy emlékezzek azokra az időkre, amikor több évtizeden keresztül különböző felvételeken, stúdió és nyilvános felvételeken együtt dolgoztunk. Amit ki szeretnék emelni, az alázatosság, ahogy ő ezt a munkát végezni tudja. Az ő kvalitásai mellett előfordult már, hogy a prímások úgymond elengedték magukat, és sajnos manapság sokszor előfordul, hogy nem a prímás és a zenekar kíséri az énekest, hanem az énekes a zenekart. Ez Banyák István és zenekarának esetében soha nem fordult elő, mindig készségesen alkalmazkodott minden énekeshez, és ez az énekes lehetett amatőr és lehetett hivatásos. Szerintem egy ilyen hozzáállással így kellene működni minden zenekarnak, és azért örülök annak, hogy Banyák István foglalkozik a fiatalokkal, és többek között nem csak a technikát, muzikalitást tudja átadni, hanem ezt a bizonyos alázatosságot, ahogy ő ezeken a fellépéseken viselkedett. Soha nem késett, soha nem talált ki semmilyen problémát, mindig mindent, ha esetleg, mert nyilvánvalóan előfordulnak különböző nehézségek, mindig mindent meg tudtunk oldani, és engedjék meg, hogy ezt személyesen is megköszönjem. Köszönöm szépen! Pista bácsi több kitüntetést kapott. Kitüntette őt a város, kitüntette őt a megye, kitüntette őt a Szlovák Köztársaság Kulturális Minisztériuma, és kapott egy kitüntetést Magyarországon is. És ezt nekem több ízben elmondta, hogy erre a kitüntetésre a legbüszkébb. Megkérem Banyák urat, hogy mondja el, hogy mit jelent ön számára ez a kitüntetés. Ott a mikrofon ön előtt nyugodtan ülve is maradhat. Ez a kitüntetés nekem nagyon nagyot jelent, mivel hogy azt a muzsikát, amit én itten a csalló közben műveltem, az magyar muzsika volt. És azért, mivel a magyarok, ebbe a sztárok, ilyen muzsikusok, mint ami ma is itt vannak velünk, nem akarok annyit beszélni, igaziból sztármuzikusok. Hát ilyenektől olyan helyről megkapni ezt a kitüntetést, az én nekem nagy öröm volt, és tisztelet. Ezt a magyar álom érdemrend keresztét kaptam meg. Köszönöm, hogy meghallgattál.